vzduch na kryštál, sa z ľadu rodí chrám. Nie je z kameňa ani z moci, je z priezračnosti, v ktorej sa človek vidí taký, aký je. Každý stĺp tu nesie spomienku na dotyk viery. Každá kvapka zamrznutá v čase nesie modlitbu, ktorú niekto kedysi nedopovedal. Bazilika svätého Jána v Lateráne, matka všetkých chrámov sveta, tu v Tatrách ožíva ako zrkadlo ľudskej duše. Dva hlasy, dve éry, dva pohľady na svet. Odchádza ten, čo hovoril jazykom srdca. Prichádza ten, čo hovorí jazykom večnosti. A medzi nimi ľad, svetlo a my.
dobrý deň. Sme veľmi radi, že ste nás znova poctili svojou návštevou. Dovolte mi teda krátko povedať a porozprávať vám o Tatranskom ľadovom dome a o tematike a o ďalšom ročníku, ktorý práve otvárame. Veľkou zaujímavosťou je, že oltár je gotický, ktorý ostal z koročných čias. No a máme tu množstvo prvkov, ktoré nám pápežskú tému a výmenu pápežov budú pripomínať. Je to teda pápežský oltár, ktorý je gotický, už som vám o ňom rozprával. Na ňom je použitá veľmi zaujímavá technika sochárstva, je to tzv. Reverzné sochárstvo. Tá socha sa zrobí opačným spôsobom, nie je plastická z vonkajšej strany, ale z vnútornej, určite si ju chodite pozrieť. Po mojej pravej strane vidíte pápežský trón, ktorý je kópiou toho originálneho trónu. A na tom sme si dali naozaj veľmi záležať, že svätá brána po mojej ľavej strane. Sväté brány sa nachádzajú